Mnohé zaujímavé miesta vo Veľkej Fatre sú pomerne vzdialené a nedostupné. Pritom ešte donedávna boli verejnosti známou pýchou Veľkej Fatry, po zneprístupnení upadli do zabudnutia. Keď Eška Prameň Kováčová naplánoval návštevu Drienka cez Žarnovickú a Rožkovú dolinu, bolo by hriech nevyužiť túto trasu na objavovanie kedysi najvýznamnejšieho veľkofatranského horolezeckého eldoráda, Veľkej Skalnej. Do Žarnovickej doliny náš autobus nepustili. Je jasné, že nie kvôli ochrane prírody. Veľká Fatra je národný park a podobne ako ostatné naše parky v súčasnosti podlieha nadmernej likvidácii lesných porastov. Kostelec hodiny. Veru, že si ju takto nepamätám. Tak, ako sa niektoré lesy stávajú minulosťou, aj populárna chata Cyklámen a pionierský tábor ostali už len v spomienkach. Z rozľahlej poľany pri bývalej chate je stále najlepší výhľad na orliu vežu vo Veľkej Skalnej. Aj malá skalna je pekná, ale dnes sme si vytýčili za cieľ odhaliť povestné skalné veže a bašty Veľkej Skalnej. Z turistického chodníka ich pre lesný porast veľmi nevidieť a tak sme nútení vyliesť až k ním. Extrémne strmým svahom. Hneď nad dolinou nás víta skalnatá divočina. A vzácna kvetina. Strmý svah sa mení na vysoké skalné bralá. Je to vzácna prírodná lokalita.
Vrcholy skál obsadili nádherné reliktné borovice. Cesta cez Bralá je komplikovaná. Pod mohutnou orlou vežou sa nenápadne krčí skalný hríb. Zakvitnutý. Orlia veža. Svojho času to bol najvýznamnejší horolezecký sektor vo Veľkej Fatre. Kvôli opereným obyvateľom veže horolezcov najskôr obmedzili a nakoniec odtiaľto úplne vykázali. Po vyhlásení Národnej prírodnej rezervácie Veľká skalná prišli horolezci aj o zadnú, malú i prednú baštu. Na Orliu vežu je najkrajší pohľad zo susednej Hadej skaly, na ktorú sa dá vyliesť aj nehorolezecky. Naše Cerro Torre dosahuje na východnej strane výšku až 70 metrov. Neobmedzený výhľad je zo skál za plitkou roklinkou. Orlia veža a Hadia skala. Zadná bašta. Predná bašta. Veľká skalná je exotickým kráľovstvom veľkých skalných veží a bášt a vzácnych borovíc. Zo sedla medzi Veľkým a Malým Rakitovom vidieť ďalšiu exotickú lokalitu, Haľamovú kopu. Ako účastníci turistického zájazdu sa snažíme kolektív dobehnúť, kým sú ešte na drienku.
Netušili sme, že niektorí poblúdili už v Rožkovej doline a dorazia 2 hodiny po nás. Drieňuk nás víta v plnej paráde. Vzácny likovec voňavý. Drieňok. Bežní turisti oceňujú najmä výhľady. Drieňok ich ponúka parádne. Keď turisti robia zo seba opice. Vlado Volko musel ísť stratencov hľadať a väčšina sa s predstavou oroseného piva vydala na skrátený zostup do Mošoviec. Cez Jelenec, kde kedysi mienili vyznačiť chodník z Mošoviec. Je to určite krajší zostup ako dolinou bez výhľadov. Dotrepala sláva. To nebola jedna turistika, aby mi neušomral. Ako sme vyšli z Národného parku. Omyl. Ešte stále Národný park. A to sa niektorí turisti boja vybočiť z chodníka. Hranica Národného parku tu kopíruje hranicu pohoria. Turčianska kotlina oplýva inými krásami. Slávme slávne slávu našej prírody, kým sa nestane slávnou neslávne. Doktor Melikenčík je kde? Vyplaz jazyk. Víš čo, on sa začal s kamerou je. Čo sa idete postávať? Áno, že si tie pusinky nemal. No, rúža ma natrela. Musíš byť vrátiť. Slávne, slávne, slávne. Keby radšej strážili naše lesy.